Denis sa mi strašne s tým natáčaním, akože. No a klip, môže byť tiežko zaznamenané. Výskumná výstavka v informačnom centre bioenergie Kapušanov, to je pracovisko našej univerzity, takže nejaké všetky podrobné údaje a tak ďalej, takže potom budete sa priorov a tak ďalej. Hej, proste chceme, aby sme, pretože základom presadenia, samozrejme viete, že taký program, že je 3x20, hovorí sa o tom, 20% treba usporiť z teplej okolo 60 stupňov, sa to potom využívame, áno. Miešaný, ten sa dostal najprv v tej prvej časti, vlastne tu sú 4 také bioplyn, to je vlastne...